Tí, ktorí sa nikdy nevrátili. Vítajte pri dnešnom príbehu. Dnes vám porozprávam niečo, čo sa stalo pred niekoľkými rokmi v malej dedinke na okraji lesa. Príbeh, ktorý sa šepká medzi miestnymi, no nikto sa k nemu nechce priznať. Nie preto, že by bol len legendou, ale preto, že všetci, ktorí sa v ňom ocitli, sa už nikdy nevrátili. Ak sa vám páči môj obsah, nezabudnite na odber a like. A teraz sa pohodlne usaďte a započúvajte sa do príbehu, ktorý vás donúti premýšľať, či naozaj existujú miesta, kam by ľudská noha nikdy nemala vstúpiť. Dedina Vlčí Brod bola odjakživa známa svojou izolovanosťou. Malá skupinka domov, zopár starých ciest a nekonečné lesy, ktoré ju obklopovali zo všetkých strán. Miestni mali svoje vlastné pravidlá. Nikto sa po zotmení nemal zdržiavať vonku a za žiadnych okolností sa nemal približovať k jazeru na východnom okraji lesa. Nikto už presne nevedel prečo. Bola to len stará dedinská povera, tradícia, ktorá sa odjakživa z generácie na generáciu tradovala. No ľudia sa jej držali. Až kým sa nezačali strácať ľudia. Prvý vraj zmizol Jozef Kráľ, drevár, ktorý sa vybral do lesa kvôli práci a už sa nikdy nevrátil. Potom mladý chlapec Marek, ktorý sa hral pri okraji jazera a zmizol bez stopy. Jeho matka tvrdila, že ho videla stáť pri vode a v jednej sekunde tam bol, no v ďalšej už nie. Každý, kto sa odvážil hľadať odpovede, sa stal ďalším menom na zozname. A práve to bol dôvod, prečo sa trojica kamarátov Peter, Lukáš a Karol rozhodla, že prídu tejto záhade na koreň. To sú len hlúpe babské reči. Zasmiel sa Peter a hodil si batoh na chrbát. Koľko ľudí to zmizlo? 10? 20? A čo ak len ušli do mesta a nikto ich nehľadal? Hovoríš to, ako by to bol bežný deň na vidieku, zamrmlal Lukáš a nervózne sa poškrabal na zátylku. Jednoducho to pôjdeme skontrolovať, povedal Karol. Prejdeme sa k jazeru, pozrieme sa, či je tam niečo zvláštne a vrátime sa a hotovo. A tak vyrazili. Keď prišli k jazeru, bolo to presne také, ako si pamätali. Tiché, temné, hladké ako sklo. Voda v ňom odrážala mesiac ako obrovské oko. A potom niečo začuli. Taký šepot na hrane ticha a na hrane šepotu. Počuli ste to? Zašepkal Lukáš. Nikto nemusel odpovedať. Hlas v hlave im všetkým šepkal to isté. Slova, ktorým nerozumeli, ale predsa im dávali zmysel. Poďte bližšie. Peter urobil krok k vode. Potom ďalší Karol ho chytil za rameno. Nerob to, varoval ho. Ale Peter ho nepočúval. Jeho oči boli neprirodzene rozšírené a telo sa mu triaslo, ako by ho niečo vnútri volalo. A potom sa to stalo. Voda sa v sekunde roztrhla. Niečo vyrazilo na hladinu. Ruka, dlhá, pokrytá slizom, s prstami ako pazúry. Schmatla Petra za nohu a v sekunde ho stiahla pod hladinu. Jediné, čo zostalo, boli bubliny a ticho. Bež! Lukáš s Karolom sa rozbehli. Behom cez les zakopávajúc o korene, lápajúc po dychu. Vedeli, že to, čo videli, nebolo možné. Vedeli, že to, čo chytilo Petra, nebolo ľudské. Ale stále to počuli, ten šepot. Les sa zdálo byť nekonečný. Každý strom vyzeral rovnako, každý tieň sa hýbal. A potom sa Lukáš potkol. Karol sa otočil, aby mu pomohol, ale zastal. Lukáš tam neležal. Nezostal tam. Zmizol. Jediné, čo zostalo, boli jeho topánky. A mŕtve ticho. Karol sa dostal späť do dediny. Bosý, špinavý, trasúci sa. Nemal žiadne dôkazy.
iba prázdny pohľad a príbeh, ktorému nikto neveril. Chlapče, si istý, že si sa len nestratil? Pýtali sa. Ale on vedel, ale on mlčal. Nikdy už nešiel k jazeru. Nikdy nehovoril o tom, čo videl. Až kým nezačul, ako niekto pri jeho okne zašepkal: poď bližšie. Karol sa nikdy nespamätal z tej noci. Roky prešli a on stále žil vo Vlčom Brode. Nezanechal svedectvo, nehovoril o tom, čo videl. Každý, kto by ho spochybnil, by aj tak skončil ako Peter a Lukáš. Ale každú noc sa budil na to isté, na šepot za oknom. Poď bližšie. Vedel, že jedného dňa mu to nedá pokoj, a tak sa rozhodol. V tú noc si obul staré topánky, vzal baterku a vyrazil k jazeru. Každý krok bol ťažší, ako by mu zem chcela brániť v návrate. Keď prišiel na to dané miesto, všetko vyzeralo rovnako, tak ako predtým. Hladina jazera bola ako zrkadlo, lenže tentokrát v obraze nevidel seba. Videl tam tých ostatných: Peter, Lukáš a desiatky ďalších. Ich pohľady boli prázdne, ich ústa otvorené, ako by kričali, ale bez zvuku. Natiahli k nemu ruky, prosili ho: pomôž nám. Karol cúvol, ale v tom sa hladina roztrhla, niečo obrovské čierne bez tvaru so stovkami rúk a úst ho vtiahlo z vody. Tváre jeho priateľov sa rozlámali do beztvárého prúdu, ktorý sa v Karolovi zahryzol ako lavína živého tieňa. Si posledný, zašepkal hlas, ktorý nebol z tohto sveta. A Karol pochopil, že to jazero nebolo len miesto, bola to brána, pasca. Niekto alebo niečo tam hľadovalo a jeho priateľov odnieslo pod vodu. Oni sa stali tou vodou. Ráno našli už len Karolov batoh pri brehu jazera. Po ňom samotnom nebolo ani stopy. Hľadali ho celé dni, no nikde nebol. Niektorí vraveli, že ho možno strhla voda, iní tvrdili, že jednoducho odišiel, rovnako ako Peter a Lukáš a všetci pred nimi. Ale jedna vec sa v dedine odvtedy zmenila. Nikto sa už pri jazere necítil príjemne. Ako by sa vzalo to, čo tam ostalo. Ale ak raz navštívite známu dedinu a uvidíte jazero také pokojné, že ani vietor ho nerozvlní, nechyťte sa v ňom tiež. Možno to, čo na vás pozerá späť, už nie ste vy. Dobrú noc.